Ten váš minulý tréningový týždeň bol asi taký dosť bolestivý však, tak povedzte čo všetko, čím všetkým ste si prešli? No tak ja som si tým prešiel menej. Mne to bolo príjemnejšie, pretože Zorka to mala teda o mnoho ťažšie. Ona mala s tou nožičkou problém, no a takže určite to bol problém prvé 3 dni a potom už keď sa postavila na parket, tak to trošku rozchodila, no a budeme sa snažiť to tango, aby bolo dobre. No, v podstate ja som do stredy som Erika len pozoroval na tréningu, mi ukazoval kroky, vysvetľoval čo ako a potom, keď mi lekár povedal štvrtok ráno, že môžem zaťažovať nohu, tak sme hneď začali trénovať a tento týždeň bol plný súbojov. Tango je o vášni a nenávisti a to asi tak vyzeralo na našich tréningoch, teda, že chudák Erik tak tomu vlasy dúbkom stavali, lebo ja som sa furt mýlila a stále som mala k niečomu poznámky a toto takto a toto mi nepôjde, zmeňme to a tak ďalej. Takže ešte v piatok, keď som na tréningu si mýlila pravú s ľavou nožkou v určitých krokových variáciách, som si hovorila, že ako kajné šance. Ale v podstate sme potrénovali dvojfázovo v piatok, aj včera sme dosť trénovali, takže uvidíme, no, snáď nám to vyjde. Aj to niečo dá, keď sa človek na tréningu len tak pozerá na niekoho? Mali ste z toho niečo? Určite áno, lebo ja som zvyknutá zo svojej športovej kariéry robiť mentálny tréning, to znamená, že Erik mi ukáže kroky, naučí ma, ja napočúvam hudbu a ja v podstate vždy večer a ráno, keď vstávam, sa zobudím, tak v podstate tancujem ako keby v duchu. To mi zostalo zo športovej kariéry, že viem, že v podstate tá choreografia, už potom nemyslíte na tie kroky, už ju idete len automaticky a môžete sa sústrediť na iné veci, ako je držanie tela, výrazové prvky a tak ďalej. Erik, kto podľa teba z tých celebritných tanečníkov a tanečníčok by sa mohol zúčastniť nejakej profesionálnej tanečnej súťaže? Kto má na to nejaký taký predpoklad? Fúha, no teraz myslím si, že asi nikto. Ale predpoklad, no ono by trebalo v prvom rade začať skôr, lebo teraz už keby išli na nejakú súťaž, tak už v podstate už je to pase. Ale samozrejme veľa ľudí tu má pohybový talent, čo som dosť milo prekvapený, pretože táto Let's Dance 3 je naozaj veľmi vyrovnané, sú tie výkony a všetci naozaj sú, tak myslím si, že pohybovo nadaní. Takže ja si myslím, že všetci sú plus minus na rovnakej úrovni, no a záleží od hudby, od choreografie, od trénera samozrejme, že či dokáže toho človeka vyzdvihnúť, alebo naopak mu dá ťažké veci a potom vyzerá v tom zle. Čiže je to všetko také plus minus, by som povedal. Ja keď som sa to pýtala ostatných profesionálov, tak väčšina menovala práve vás. Cítili by ste sa na to po ešte nejakom zvýšenom samozrejme množstve tréningov? Ďakujem profesionáli, to je veľká poklona. Mňa ten tanec veľmi baví. Pre mňa je opäť tanec nový druh športu, s ktorým sa zoznamujem bližšie. Jasné, že nemáme šancu my sa v podstate dostať na úroveň ani na takú, aby sme mohli, dajme tomu, ísť nejaké majstrovstvo Slovenska. Pretože čokoľvek nerobíte od malička, tak na tom držaní tela, proste na tom, čo je prirodzené, čo vidíte hneď tanečník, keď sa postaví na parket, že tam má to držanie tela, tak to dlho trvá, kým sa naučí, kým sa to stane automaticky proste, tak ako chodíte po ulici, takže vyzeráte na tom parkete. Ale mňa tanec veľmi baví a už teraz mi je ľúto, že teda keď skončíme, že v podstate, to sa vždy tak hovorí, že ak budeme chodiť tancov, budeme a že do toho prídu nejaké povinnosti, nejaké nové veci a viem, že toho času nebude toľko, no. Ja len podotknem to, že ja tiež mám veľký obdiv, čo sa týka tých ľudí, tých celebrít, lebo naozaj oni sa stihli naučiť tak strašne veľké množstvo tanečných figúr a toľko toho, že je to naozaj obdivuhodné, pretože takéto veci sa učia niekoľko rokov a my s nimi neprechádzame, takže že teraz základy, potom mierne pokročili a my už staviame choreografie v podstate ako keby sme išli na majstrovstvá Slovenskej republiky, takže... Potom to tak vyzerá, že počas toho, jak tancujeme, Erik mi furt húči do ucha a hrudná kosť, rameno, lokeť, vydýchni, ramena stiahni a ja mám z toho taký galimatia, že neviem, kde sever, že som rada, že tie nožky idú. Ktorý z tancov, keď si tak predstavíte ich charakter, tak najviac nejak je kompatibilný a vyhovuje charakteru vašej osobnosti? Ktorý vás tak najviac vystihuje? Tak mne sa zdá, že vždy ten, čo tancujem, som bola presvedčená, že rumbu nič neprekoná a teraz zase cítim, že toto tango je úplne, že prekonáva tú rumbu a že je výborné, zase budúci týždeň pasu doble, takže mne sa každý ten tanec páči a dôležité to, čo Erik povedal, aby
Tréner bol dobrý učiteľ, aby vám vysvetlil, o čo v tom tanci ide. Samozrejme aj tú techniku, ale aby vy ste cítili tú story toho tanca, ten príbeh. Lebo to musíte preniesť na ľudí a len z toho tí ľudia majú emócie. Oni nemajú emócie z toho, ako máte techniku nôh alebo techniku páží, proste. Oni majú z tých emócií pocity. My to trénujeme tak, že vlastne celý týždeň sa snažíme mať ten state of mind. To je taký stav mysle, kedy vlastne celý týždeň, na budúci týždeň budeme v španielskej aréne, kde budeme zapasiť bici a toreadori. Ja budem big a celý týždeň my máme vlastne takú prípravu, takú mentálnu tiež na ten tanec, že aby naozaj aby sme cítili úplne ten tanec do takej hĺbky, lebo keď to je z hĺbky, tak tí ľudia to potom ocenia a cítia. Keď je to len také na oko, no tak to nikto nevycíti. Ktorý tanec teda teba tak vystihuje? Či s tebou je to rovnako ako so Ja som blíženec, takže mňa to tango fakt vystihuje, lebo to je také striedanie tej dynamiky, že v podstate najprv je to o vášni, potom zasa láska, potom vášeň, potom láska. Čiže mne sa to tak páči, že proste, aby to bolo aj. Že raz je to také divoké, raz je to proste také romantické a to je na tomto krásne, na tom tangu podľa mňa. Je váš tanečný pár ten pár, v ktorom Erik je skôr udýchčaný ako vy? Povedz. Lebo ja viacej sa namakám. A nie, chudátko, však hlavne ten prvý deň on ma nosil, hej, ja som na tú nohu nemohla ešte pol deň našlapnúť. A vy po tréningu, že ja som sa spočil úplne mokrý, spredu zozadu, nažmýkanie tričko, ja hovorím, tak Erik, ty nemáš kondičko. A potom, jak sme začali, tak samozrejme, že on je pre mňa tá opora, hej, aj keď to vyzerá, že v podstate sme rovnocení na tom parkete, ale on ma vedie, on v podstate udáva všetko, hej. Takže pre ňoho je to väčšia záťaž. A vždy, keď skončíme, ja hovorím, poďme, čo nemáš kondičku, už nelázeš, dýcháš. Ona má veľmi pekne dostane do toho tanga, lebo má tak nasere tým, že nemáš kondičku, pritom ja tam ju, proste teraz tú nožičku mala, no tak som sa ju snažil tak byť jej oporou, no tak som sa namakal o mnoho viacej, ako obyčajne. Ale nie je to vidno na tebe. A ona potom, že nemáš kondičku, no tak sme sa smiali na tom.